komáre. Téma dňa a pravdepodobne aj noci, ak sa nám do spálne vľúdi táto krvilačná šelma, ktorej životný cyklus a spôsoby majú vražedné tempo. Veľkým kamarátom tejto malej potvory je mokré a teplé leto, a tak mnohé mestá bojujú s útokmi hladného hmyzu a hádajú sa, či použiť alebo nepoužiť chemický postrek. Komáre vedú rebríček zabijakov, majú na svedomí ročne milióny obetí. Malária, západonilská horúčka, žltá zimnica, dengue, zika vírus, stačí si vybrať. U nás je najrozšírenejší komár piskliavý, ktorý nás obťažuje najmä podvečer a nad ránom. Môže prenášať pôvodcu západonilskej horúčky, ktorej prípady u ľudí boli zaznamenané v Českej republike, Rakúsku a Maďarsku. Ochorenie je podobné kliešťovej encefalitíde. Príznaky sú podobné chrípke, pridružiť sa môže vyrážka. Komplikáciou je zápal centrálnej nervovej sústavy, ktorý sa ľudovo nazýva zápal mozgu. Na rozdiel od kliešťovej encefalitídy očkovanie proti západonilskej horúčke neexistuje. Aké sú teda naše možnosti? Ochrana proti komárom spočíva okrem iného hlavne v individuálnej ochrane. Rúško je v tomto prípade na nič, treba sa vhodne obliecť. Biele, reflexné, svetlé farby sú dobrými farbami. Celý tmavý zvyšok farebného spektra komáre priťahuje. Váš dých, naviac ak je podporený alkoholom, je taktiež výborným atraktantom a dobre sa spotiť v oblasti plnej komárov tiež nie je najlepší nápad. V čase výskytu komárov nám predajcovia odporúčajú nepokryté časti tela chrániť repelentom, v lekárni dostať za eurá všeličo, no domáci, naozaj spoľahlivo fungujúci repelent si viete vyrobiť za pár centov aj doma. Napríklad odvar z kôpru, funguje odjakživa a nestojí takmer nič. Ak vám kôpor smrdí, nič si z toho nerobte, komárom ešte viac. Ďalším dobrým domácim repelentom je cesnak. Dá to zdravý rozum, veď upír ako upír. Trojicu domácich majstrov uzatvárajú klinčeky v kombinácii s limetkovou kôrou. Najlepšie je ich macerovať cez noc v Alpe. Nuž, naše staré mami si vedeli poradiť, hádam si, poradíme s náletmi komárov aj my, bez toho, aby sme do prírody striekali ďalšie tony chemikálií. Nakoniec, nechceme predsa pavúky odsúdiť na smrť hladom.